streamom. Však pravidelné. Oho. Prosím, uhlí i jesť. Dobre, máme uhlie na paničko. Nie, nie! Práve našiel som spawnera na hlavu. Ty vodi! Oh shit. Fú. Mám aj sedlo. Joj, ja som happy. No, toto úplne nechcem. Sa ešte môžeš šiknúť chleba. To chceš proste. Zrnečka. Je toto. To bola prvá a druhá. Taká čarovná kniha, to si pre istotu zoberiem. Toto sem. A toto sa mi tiež šikne. A trolica tiež, samozrejme. Náhoda, že si našiel spawner. Dobre, v podstate som zbral aj ostatné veci odtiaľ. Týmto procesom. Jojojoj. Lagy. To mi nemôžeš robiť. Jakže som nevidel tú dedinu. Tam úplne všetko. Ľudia, a potom mi napíšte pod komentár, ak sa tam bude ukazovať, napíšte mi do komentáru, že či chcete viacej takéto streamy, alebo mám dávať naspäť zo Sandofu, alebo z toho z PUBG, alebo tak, hej, dobre, povedzte mi. Dobre, mňam. To ulie. To si spravím aj ďal. Trošku sekanie.
to nič. Je to karitnačka. Je to cute. To je cute. Proč to je také malé? Pojď sem. Cute. Hajte. Daj mi. Čo ti? O, golem. Super. Tak toto som naozaj nečakal. Nie. Fakt mám kompas. Toto sa mi šikne, lebo však zasadím promek. Fú. To mi nie. What? Som už stánom nie. Wow. Cinkuárka. Neviem, prečo si to berem. Ale ok. Žvenec. Tikvičky. Man. Palovú postel máš. Si aký dobrý. Si zoberám. Au, au. Oh. Čo? Z toho vypadli iba uhlie? To je čo? To neviem čo. Au. Zatiaľ som z toho totálne happy. To je akože nejaký stan. Fú. Pec. Čo gulame? Aha, ha, toto tu prišiel. Chlapče, poď sem. Ja môžem iba stať na mieste a hotovo. Fú, jakú otočku si spravil, hejtnú si. Viete, čo by som teraz chcel spraviť? Ukážku, ako chcel spraviť henten. A ktorý ti? O, nicht. Ué, kde seš? Zvratil sa. Dobrý deň.
To máme opečené. Ukáž, to sa nedá, nedá. Dobre, čo ešte spravím? To sa dva nedá. No ale mám tu dve nové veci. Bum. Joj, ho mám plnú. Joj. Nie, toto ani nedávam, to idem rovno aj rozsadiť. Uhlie drevené, alebo čo je drevené uhlie. Komposter, ten si pôjdem postaviť ven. Toto si pôjdem niekam dať. Tekvica, to neviem. To pôjdem vyhodiť. Toto, čo s týmto. Toto si dám sem. Potom toto. Aha, tu. Potom toto sem, to sedí. Papiere tu máme. Nie. Ale takto chcem vymeniť za toto, lebo to idem teraz potrebovať. Vajce. Toto pôjdem vyhodiť. Dobre, ľudia. Ne, nežerem sa. No, vidíš, to ani doplňa. Dobre, komposter, ten si zatiaľ dám sem. Toto dá sa dať tam? Ach jaj. To dám si tam ešte, toto ešte ide. Koľko už streamujem? 30 iba minút, ale to je málo. To ešte pôjdem. Lidi, dosť ma to mrzí, že tu teraz nikto není. Takže tak. Dobre, poďme položiť si túto cinkľárku, či čo to je. Nechám to tam. Dobre. Toto chcel vyhodiť ešte. Ale nové už neotravujú. Pojde, buďme. Hehej. Nie! Nie! Práve predo mnou zomrela. Najpočesť, idem toto zasadiť. Ne! Au! Saju svietu. No, nicht. Dobre. Dobre, ľudia. Tak počkajte, skúsim. To uhlie. Ďakujú. Sklo mi je na nič. Ozaj, ja som chcel... Ja som chcel vytvoriť si ten mieč. Ale spravím si ho asi... Nie, spravím si... Jak som povedal. Mám presne tieto tri, takže to mi vychádza. A kamenný krompač spravím ešte jeden. Dajme tomu.
to? Božím. Tam už je len jedno palivo. Au. Prčice, ja si musím ísť natiažiť. Dobre, máme. Teraz... Jo, počkaj, nemám styky. Nevadí. To prčic. Čo je? Paťo. Pozerám stream. Hej, ja ťa tu nevidím. A čo streamujem? Čo streamujem? Paťo. Paťo, veď haló. Čo podľa teba streamujem? No, nevadí. Veľce divné. OK, ja som chcel matchmaking. Aha. Creeper. Skúsim ísť na druhú stranu toho. Jo. Ja bukvica. Nie, to je jak pomaly. Nie, pome. Ne, hore. Tak idem si tu k tomu uhliu si idem spraviť. Na dýchovku, dobre. Tak. Dobre, ja aj zomrem. Pome hore! Nie! Dorici, kde si? Svinier. No dýchačka po mne. Po mne. No, už nie som pod vodou. Yes. Bore! Ach, ne. Je korytnačka, zombie.
Zdraví. Dobre, nevidím to. Nie, ja som hitnul toho, jak sa volá, delfína. Ja si to vravel, ja to nemám robiť. Veci si pôjdem až po spánku. Dobre, ľudia. To nebolo vysok. Že ma hitne ten delfín. Kde to mám? Wow. Som si mal ponechať inventár. Prčíc. Teraz nemám tie veci. Koľko streamujem? 40. Jo, tam to bolo. To neverím. Dobre, máme a ide už ťažiť. Super lidi, dnes dosť ako teraz aj darí. No tak tuto nebude ani keby žite ani 1000 eur. Wow. Fucka. Ale vlastne ono to nebude ani vyplávané. Ono to bude akurát v tom, čo som si vykúpal. Necht. Oh, man. Kebyže spadne, tak aj kľudne zemrem. To spadne nejak moc. Môžeš. Je cute. Čau. What the fuck? Oh.
ja by som sa rád najedol, lenže to by som musel najprv nájsť svoje veci. Dobre. Pome. Taká veľká kopa uhlia na sebe. A diera medzi. Asi som v hajzli. Nastavenia. Nie! Som klikol vedľa. Vedľa. Lidi, kde ste? Ale ja by som rozmýšľal aj na takú malú hobičku v pozadí, chápete? Nastavenia... Dať si profil video... Hra. Dáme si, že... Pup. Nie! Sa mi to nedá. No nič, lidi. Tak asi tuto to už ukončím, no. Bo nikto neprišiel. Tak čo už, no. Ach, bože. Tie veci tam dúfam ešte niekde budú. No dobré ľudia, takže toto by som ukončil stream. Dúfam, že sa vám stream páčil. Ak áno, nezabudnite dať like. Ak nie, tak aj tak daj like. A vidíme sa možno zajtra, uvidíme. Ale vidíme sa na ďalšom streame. Ale tu už končím. Takže čaute.